voľte ľudí podľa programov a každopádne národno-vlastenecké strany, pretože tu ide o zachovanie existencie samotného štátu. Tie globalistické tendencie a nový svetový poriadok, my vieme, čo všetko oni majú za cieľ a akými nástrojmi sa snažia zlikvidovať štáty, a preto aj oni sa dostávajú do riadiacich štruktúr cez volebné systémy, ktoré sú aj zmanipulované, ale aj kúpené cez oligarchov. Dosadzujú takých ľudí, ktorí sú hlúpi. Ono to nie je ale akože nejak náhoda, že tým motivom je, že by ich mohli ľahko ovládať a že sú vydiateľní. Ono to je aj preto, aby sa znížila dôveryhodnosť občana voči štátu.